Takže čaute, vítajte moje ďalšie videa. A dneska to je znovu video. Teda na tomto mojom novom YouTube kanále je to ako keby nové video. A je to video zo Survival, z Minecraft Pocket Edition. No, ako vidíte, čo tu robíme? Survival. Ideme si ťažiť drevo a také kraviny. Prepáčte, keby dneska diel bol taký kratší. A to je tým, že už dneska vôbec si mám náladu na točenie takýchto videí. Som úplne celý vyčerpaný. No, rest in peace dreva, rest in peace rovno aj kamera, za to, že sa mi to takto rozmazala tá obrazovka, za čo sa vám ospravedlňujem. Takže budem hovoriť viac takým hlbokým hlasom, aby som snel ako nejaký gentleman. Nerobím si prdel. Proste, toto máte také kratšie video, kde som hral na svojom starom svete, na ktorom som už nehral asi 1000 rokov. No 1000 nie, ale aj 2000. No, ani neviem, čo som mal povedať, lebo proste pozerajte video a počúvajte, čo kecam. Ok, takže začnem kecať kraviny. Pozrite, ťažím strom. You don't say. Raz. Idem. Jede mašinka. Jede do domčeku. A padá na postielku. To bol jaký rím, kámo. Má by bol úplný rímer. To bolo ešte aj nové slovo, to vymyslela. Rímer. No, nevadí. Takže žereme meso. Áno, my ľudia nejeme, my žereme. Ďalší stromeček. Stromeček je dole. A jedno drevo tam nedosiahnem. No presne tam. Takže ani neviem až ako to kecam. No, kravička tak ju zabijeme, lebo potrebujeme jedlo, aby sme neboli hladní, keď príde domov mamička, aby sme mali dosť potravín na večero, keď už neviem čo vôbec kecam. No, takže jede mašinka, kopeme si o zemiček. A teraz vám tu dám menší záber. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Takže toto by bolo z tohto videa úplne všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli, budem rád za like, odber a komentár. A takže